že vy akože idete prvú líniu rezistencie, proste v galérii sa 100 ľudí zobralo praštivo s tým, že toto nie. Nepoznám taký príbeh zo žiadnej inej verejnej inštitúcie. A že vlastne vás to aj nejakým spôsobom spojilo, alebo nás to nejakým spôsobom spojilo, aby som sa teda pridala, ako môžem tak skromne. Ale že vlastne ten váš príbeh je veľmi inšpiratívny, že nepoddať sa, hoci ste akože teraz že prvý na rade, nie? Čiže v nejakom zmysle to je pekný príbeh. A dokonca ja by som povedal, že nielen, že ho nepoznáš v inej inštitúcii, ale ja ho nepoznám ani momentálne v súčasnej Európe. Možno s výnimkou Srbska, ale ani tamtou témou nie je kultúra a umenie. V prvom rade je to hlavne korupcia v štáte, je to proste násilie v štáte. Ale ja preto aj by som trochu oponoval, že ako pre mňa SNG nie je nejaká, to má byť naozaj inštitúcia pre všetkých a ona taká aj bola. Veď mala rekordné čísla návštevnosti, mala vyše 240 000 ľudí, myslím, ak sa nemýlim, počas roka boli tie čísla, mala naozaj akoby dosahovala rekordné úspechy v tom, že sa otvorila, že ľudia boli zvedaví na to, čo sa tam deje, že sa tešili na nové výstavy, že sa konečne zaplnila. A ja vnímam tú solidaritu, ktorá v kultúrnej obci vznikla napriek všetkým názorovým rozdielom, ako niečo nesmierne vzácne, veľmi povzbudzujúce a to, že aj vy ste dnes tu a že sa zaujímate a že chodíte na demonštrácie a tam kultúra, ja som si veľa tých protestov prešiel po celom Slovensku a kultúra je tam veľkou témou, akože ja som bol v Prievidzi a tam Simona Janišová rozprávala podrobne o situácii v SNG, a ľudí to veľmi zaujímalo, ľudia na to reagovali tak toto bolo v mnohých slovenských mestečkách a mestách, čiže to nie je už nejaká, akože nie je to na okraji, naopak kultúra sa stala centrálnou témou slovenskej spoločnosti a jej osud ľudia vnímajú ako niečo, čo sa ich bytostne týka. No Ilona, keby sme to porovnali s tým Maďarskom, hoci ten príbeh je naozaj iný, proste trvalo to tam dlho, sofistikovane a veľa peňazí sa dávalo práve tým umelcom, ktorí sa teda podriadili. Chápem, že tá situácia je iná, ale tá rezistencia, ktorá tu medzi vami vznikla, aj tieto nápady, ako táto garáž za nami je, že extrémne kreatívne, ste veľmi nápadití všetci, tak dá sa to porovnať s tým, že či sa napríklad niečo podobné dialo v Maďarsku, že či to je naozaj také unikátne, ako Michal hovorí? Ja si myslím, že je to unikátne, že súhlasím, ako podľa tých skúseností, ktoré mám. Čo sa týka Maďarska, to netrvalo a ešte trvá. A nevieme, či to skončí budúci rok, ale všetci si dúfame, že to skončí budúci rok. Ja si myslím, že tam tá stratégia bola iná aj v tom, nie že len sofistikovanejšia, ale aj pomalšia. Že sa hovorí o tej žabe, ktorá sa ako varí postupne a potom si nevšimne, keď je už uvarená. Tak vlastne takýmto spôsobom sa to dialo a tá kolaborácia vlastne tých inštitúcií alebo jednotlivcov postupne rozvíjala a keď si všimli, že kde sa nachádzajú, tak už neboli skoro žiadne nezávislé inštitúcie. A sú niektoré, napríklad ako Ludvíkovo múzeum, ktorá sa snaží ako keby balansovať na jednej, druhej strane. A čo sa im podarilo, že naozaj rozdeliť tú spoločnosť. Ja som vždy tým maďarským kolegom hovorila, že čo sa týka Slovenska, že my nemáme takú rozpolenú spoločnosť. A teraz, keď o tom uvažujem, tak o mnoho viac je to viditeľné. Že naozaj teraz, keď sa stretneme aj s kolegami, tak treba si uvažovať, že kto kde stojí a ako. Akože či môžeme všetky otázky otvárať, alebo nemôžeme, alebo aj v rámci rodín a tak. Ja si myslím, že u nás sa to aj s tým, že to bolo veľmi rýchle a naozaj ako keby prevádzali nás ako dvojitými válcami, tak tým pádom tá reakcia je o mnoho silnejšia a to je šťastie na našej strane. Ale zase, ako čo Martin hovorí, že ten optimizmus, ktorý všetci musíme mať v sebe, možno, že aj utlmí vlastne tie naše reakcie v nejakom zmysle. Lebo ja si myslím, že tie veci sa sami od seba nevyriešia, že jednoducho musíme za to, ako preto robiť niečo a musíme byť stále aktívni, ale tá aktivita tiež je veľmi ťažká, keď sú ľudia optimisti. Nie vtedy, ale vtedy, keď nedosiahnete nič. Akože keď sa to robí stále a na novo, ja si myslím, že musíme vydržať, lebo nič iné nám nezostáva, ako v tom pokračovať. Ale ten najväčší rozdiel je naozaj ten, že to bolo veľmi pomaly a tu nás sa to robí veľmi rýchlo a tie škody sú obrovské. No, poďme sa chvíľku pobaviť aj o odvahe, nielen o názore. Lucia, veď vy ste jedna z tých, ktorá už v galérii nie je.
je mnoho ľudí, ktorí sú možno na nejakých funkciách teraz, aj v štátnych úradoch, možno aj radoví úradníci, ktorí nesúhlasia s tým, čo sa deje na mnohých ministerstvách alebo na mnohých úradoch, ale zostávajú a majú takú dilemu, že kedy odísť, či vyčkať, či nevyčkať. Alebo sa niektorí možno boja, ja to aspoň cítim teda aj s kolegami novinármi, že začínajú sa ľudia veľmi báť vôbec čokoľvek povedať. Minule ma nepozdravil pán pred katastrom a potom ma niekde stretol, že on sa bál pred kolegom mi povedať dobrý deň. A takže cítim akože rôzne príbehy, ktoré sú že strach. Hej? Tak ste nemali strach vôbec v žiadnom momente? Tak ja to musím trošku rozmeniť, pretože ja som nemala túto dilemu, či zostať alebo odísť, pretože mňa vyhodili ako, proste ako kurátorku po mnohých rokoch, čiže pre nadbytočnosť. A moji kolegovia boli úžasnou oporou, aj vlastne musím povedať, že to nebolo vôbec ľahké. To celé, tá situácia, ktorú my sme prežívali, áno, vy ste teraz úplne zatiaľi mne na také miestečko, kde mám strašne veľkú skládku emócií a kde ja si myslím, že my sme vlastne s tými mojimi kolegami, z ktorých mnohých tu sú, vytvorili nejaký druh rodiny, ktorú spojila trauma a to, keď vlastne oni sa rozhodli dať výpovede, keď tu vlastne, keď tu stáli a bola tu tá tlačová beseda, kde vlastne sa už oznamovali tie hromadné výpovede, že sú teda reálne, tak ja som sa rozplakala. A to bolo naozaj také veľmi silné a doteraz je medzi nami vlastne veľmi veľa tejto solidarity alebo aj takej naozaj istej skúsenosti, ktorá nás ale veľmi posilnila. A tu sa vrátim k tej vašej otázke, že tá odvaha na začiatku asi je vždycky nejakým spôsobom, je to výzva. A ako mi povedala jedna staršia kolegyňa, že vieš, ty nikdy v tom živote naozaj nedostaneš nejaké varovanie, že a teraz prichádza ten moment, keď sa to láme a teraz ty urobíš to rozhodnutie a ty to budeš tak vedieť, že toto je teraz tá chvíľa. Nie, ty to nebudeš vedieť, to proste bude moment ako každý iný, len ty budeš za 10 minút vedieť, že to bolo to a teraz som urobila dobre. A to vlastne tu strašne veľa ľudí urobilo a ja si myslím, že táto sila nás poniesie ďalej. No. Ja by som tu inak privítala... Ďakujem. Privítala by som tu aj pána Jurečku. Dobrý deň. Som rada, že ste prišli aj z Dezinfoscény zažiť túto atmosféru. Myslím, že je to unikátne. Martin, vy ste teda zrušili výstavu, keď ste sa vlastne zorientovali, že čo sa tu všetko deje. Predstavenie kolektívne. Predstavenie, ďakujem. No. Tak ako sa robilo to rozhodnutie? To bolo úplne jasné, alebo ste to nejako zvažovali? Akože aký bol ten proces myšlienkový, hej? No, ja chcem povedať za seba, že boli také radikálne stanoviská a ja ich cítim tiež, ale zároveň ja rozumiem a cítim s ľuďmi, ktorí zotrvávajú s najlepšími úmyslami. Ja poviem za seba aj tento názor. Ja viem, že padli ako 3 blokády, ale ja som napríklad ja rozumiem ľuďom, ktorí s najlepšími úmyslami zostávajú a držia a polievajú rastliny a tak ďalej, udržujú veci. Neviem. A takisto chcem povedať, že mne nepatrí kredit ako keby ako kultúrnym pracovníkom, ale ja som vlastne v školstve a tam je relatívne ešte príčetné a vlastne, ale chcem zároveň vyzdvihnúť a pochváliť rolu umeleckých škôl, napríklad našej škole, ktorá je tuto za rohom, VŠVU, ktorí sa ujali viacerých pracovníkov, sme ako keby vopred už ako keby prijali, vytvorili sme posúvali sme nejaké miesta, urobili sa nejaké úväzky, nejaké doktoránske štúdia, že ako cítime, že keď sa rozbilo niečo veľmi cenné, že odchádzajú ľudia s dlhoročnými skúsenosťami a mám pocit, že nie sme sami, že aj Savka alebo iné ako keby inštitúcie reagovali a som veľmi vďačný za túto solidaritu tiež a takisto mám veľký obdiv voči napríklad regionálnej kultúre, ktorá je mimoriadne zasiahnutá, že my teda sme v Bratislave a riešime tu Bratislavu väčšinou, ale že teraz čo sa chystá s divadlami a
rôznymi OZ-kami a múzeami a tak ďalej, tak to je ešte ťažšie. Tam je vlastne pre tých profesionálov v kultúre ešte ťažšie sa uplatniť, že niekde sa rozpustiť ako keby ďalej, že niekde prejsť na iné rovnocenné pracovisko. Takže ja mám ako s tým týmto ľuďom mám ako veľký obdiv. Ďakujem pekne. Ilona, ako sa nebať? Vy ste boli aj na polícii za petíciu, ale tak vy máte ešte podľa mňa takú dvojitý náklad, nie? Aj to Maďarsko s tým Orbánom, aj Slovensko teraz, že... Tak ako sa nebať? Povedzte. Ja neviem, mne to asi je jednoduchšie kvôli tomu, lebo ja nemám rešpekt voči autoritám. Tak tým pádom ako možno je mi jednoduchšie ako v tých situáciách nejakým spôsobom alebo prekonať tie situácie, ale pravdu povediac, napríklad, keď sme boli na polícii, veď môj kolega kolektív umelecký, máme podobnú skúsenosť a práve, že to nás zastihlo, ako aj teba, aj mňa, akože nemôžeme povedať, že keď ste na polícii na výsluchu, že nemáte z toho migrénu večer. Akože ten pocit je iný, akože že sa nebáť, to je jedna vec, ale potom, že aký to má vplyv na váš život alebo na vaše zdravie, ale to je tá druhá strana toho minca. Ako sa nebáť, to znamená, že veď môžeme sa aj od toho báť, že stratíme hrubticu. Môžeme sa od toho báť, že keď sa pozrieme do zrkadla, tak ako niečo uvidíme, čo by sme nikdy nechceli vidieť. Ja si myslím, že nebáť sa je niečom jednoduchšie ako báť sa a potom robiť kompromisy, ktoré vás zasihnú neskôršie, alebo nemôžete pred nimi sa ukryť niekam. Michal, ty si sa nebal? Ja by som možno iba spomenul to, že pre mňa bolo veľmi povzbudivé to, že ja si naozaj myslím, že tá otvorená kultúra a celkovo to protestné hnutie, že aj veľmi veľa dosiahlo. Že cítim aj, že je veľa frustrácie v spoločnosti a že ľudia majú pocit, že už to trvá tak dlho a tak dlho sme protestovali, ale drobné veci sa naozaj podarili. A minimálne sa aj akože veľmi dobre zdokumentovalo, čo sa všetko vlastne udialo počas toho už sú to skoro 2 roky. A každý taký drobný úspech bola veľkým povzbudením podľa mňa pre celú tú komunitu. A situácia vôbec nie je beznádejná, je kritická, ale nie je stratená. A myslím si, že najhoršie by bolo, keby sme sa proste vzdali. Čaká nás, myslím si, veľmi búrlivá jeseň, naozaj aj tým, že sa ide rokovať o zmene ústavy, čo je, si myslím, dosť fundamentálna vec v slovenskej spoločnosti, ktorú zatiaľ tak to veľmi nereflektuje a naše dielo teraz Ilonou je nečakane aktuálne znova. A čaká nás podľa mňa nová vlna protestov. Viem, že sa už nejaké chystajú 12. septembra a ďalšie. Dôvodov pribúda, nie že by ich ubúdalo a mám pocit, že občianska spoločnosť je veľmi citlivá, že vníma všetko, čo sa deje. Že možno po takej nejakej letnej istej letargii a takom vydýchnutí, ktoré asi každý potrebuje, aj psychicky, aj fyzicky, tak očakávam veľmi horúcu jeseň. Takže kto vie, ešte všetko je otvorené. Pre mňa je neuveriteľné, že Martina Šimkovičová je stále ministerkou kultúry, čiže hlavný dôvod protestov v kultúre trvá, že Lukáš Machala je proste stále akoby šéfom úradu a že ministerstvo funguje tak, ako funguje, že zničili naozaj fond na podporu umenia a že prakticky už je dokonané v mnohom a že teraz útočia na kult minor a ničia proste ďalšie inštitúcie a pokračujú do regiónov tam, kde môžu, ale zároveň ma hrozne mrzí, keď vidím, že univerzitná knižnica proste kolaboruje s Bibianou, že aj inštitúcie sa začínajú niektoré proste spájať s týmito kolaborantmi, ktorí proste prijali akoby, jednoducho vedenie Bibiany nie je demokraticky zvolené, je to proste neférovo zvolená riaditeľka, ktorá tam na tej pozícii nemá čo hľadať a nemajú podľa mňa s ňou iné inštitúcie spolupracovať. A deje sa to, začína sa to diať. A je to proste veľmi smutné a treba podľa mňa na to ako naozaj upozorňovať a nepodľaviť, pretože tam sa to začne. Akoby, a oni hľadajú, oni teraz proste naozaj vystrkujú ruky a pokúšajú sa nájsť si nových spojencov. Robia to veľmi rafinovane a tak potichučky a už majú aj prvé úspechy. A tie potom samozrejme vo veľkom prezentujú, akože pozrite, veď vlastne sme už prijatí tou komunitou a
a dejú sa absurdné debaty, kde ľudia ako Ondrej Šot zrazu rozprávajú proste vo verejnoprávnej televízii o tom, ako fantasticky funguje kultúra a ako všetko je v poriadku a kultúra žije ďalej. Čiže už akoby sa tu proste niektorí, áno, pomaly sa tu, ako neviem, či to nazvať normalizáciou, ale proste sa tu akoby niektorí prispôsobili tej situácii a profitujú z nej. No, aby sme to zakončili aj nejako pozitívne, v tomto ťažko, Michal, nevadí, že povedzte mi, čo ste teda pripravili, hej? Že čo tu vlastne dneska uvidíme, čo ste vytvorili, Ilona? Ústava teda? Áno, o tom ťažko sa dá rozprávať tak pozitívne, lebo to dielo, čo sme pôvodne vytvorili v 21. to bola vlastne reakcia na to, ako sa zničí naša ústava, alebo aká je hrozba, že sa bude meniť ústava viackrát, napríklad ako od roku 92 sa to menilo 22 krát doteraz, v Maďarsku sa to menilo za 15 krát za 15 rokov, že aby to nenabralo na tých intervaloch. Reagovali sme na to, bola to Biela noc, keď sme premietali ako keby fragmenty ústavy na Bratislavský hrad. A ja si myslím, že teraz, ako prišiel práve čas, aby sme to nanovo vlastne otvorili, a my sme to nazvali, že ďalšie fragmenty ústavnosti. To dielo a je, ako keď to uvidíte, tak sú to fragmenty z ústavy, ktoré sme premietali na hrad a teraz ako môžete zase vidieť hrad cez to kukátko, ako keby ste videli do nejakej inej krajiny. A hovoríme o tom, ako v tom texte sa to dá prečítať, že aká je hrozba toho, že 9. septembra sa mení ústava, že sa zakotvia veci, ktorým nikdy sme nemali súhlasiť, čo sa týka našej slobody, našej identity, že bude ukotvené, že otec je muž a matka je žena a že sa vlastne hovorí o tom, že tie rodiny sú ako keby jednofarebné. A sú tam aj iné zákony, ktoré ako keby môžu oklieštiť našu slobodu aj v zhromaždení alebo vo vyjadrení slobodne z vlastného názoru. A ako sa vám spolupracovalo? Spolupracovať s Ilonou je vždy veľká podsta a veľká radosť a inšpirácia. Ja by som možno iba doplnil, že tam je jeden rozmer, tie akoby dve pohlavia do ústavy, ale jednak tam je tam potom úplne absurdná snaha zakotviť do ústavy akúsi národnú identitu. Že čo to vôbec je, že to je niečo tak abstraktné, zložité, ale potom tam je ešte oveľa závažnejšia vec, ktorá je mimo trošku tej verejnej diskusie a to je to, že sa chceme proste vzdať toho, že akoby naše právo je súčasťou toho európskeho práva a že vy, keď sa nedovoláte spravodlivosti na Slovensku, tak sa môžete dovolať spravodlivosti v Štrásburgu. A to v minulosti využili najrôznejší občania a občianky Slovenskej republiky a veľmi im to pomohlo v boji o spravodlivosť. A o toto reálne môžeme prísť. A ja spomeniem z kultúrnej sféry prípad súboja Ľubomír Feldek versus Dušan Slobodník. Keď Ľubomír Feldek, môžeme si o ňom myslieť čokoľvek, ale napísal tedy takú satirickú báseň o Dušanovi Slobodníkovi, ktorý kedysi slúžil proste za fašistického štátu v armáde a potom sa stal za Mečiara ministrom kultúry. A kvôli tejto satirickej básni sa oni proste mesiace, roky doťahovali o to, že či on smie alebo nesmie také niečo napísať. A nakoniec až v Štrásburgu ten spor vyhral. Hej. Ale boli aj iné prípady. Boli prípady, keď jeden otec detí sa nevedel dovolať spravodlivosti, vedel, že nie je biologickým otcom dieťaťa. A dovolal sa svojich práv potom v Štrásburgu a na Európskom súde. Aj zbytí Rómovia napríklad. Aj zbytí Rómovia a množstvo ďalších ľudí, ktorí akoby využili túto možnosť a o toto môžeme reálne prísť, čím prídeme o veľkú časť svojho európanstva, ak sa toto presadí. A to bude podľa mňa akoby na tej ceste k autoritárstvu. Hovorili sme si, že skončíme pozitívne, ale toto by mohlo byť, ak nedokážeme zvrátiť tento plán, ak ho nezvrátime, ja verím, že ho zvrátime, že to nemôže proste prejsť v parlamente, takže to neprejde v parlamente, skončím tak. Sa všetci o to budeme usilovať. Takto, ja sa s nádejou pozitivity obratím na druhé duo, teda napríklad na Martina. Čiže povedzte, čo vy o tom, čo ste vytvorili. Ja som úplne optimista. Ja som sa v tejto práci vrátil k
cyklu Najväčšie trapasy slovenskej histórie, ktoré robím od roku 2007. Mám na to nejakú metódu, konzultujem to s odborníkmi, ale teraz je to vlastne iba taký revival a 4 postavy mužov v oblekoch, kde je použitá taká naivná zobrazovanie. Biela predstavuje nedobré, rotujú v takom akomsi orloji, ktorý sme diskutovali aj s Luciou a Lucia tomu tak pekne ako keby vytiahla hrany tomu dielu v jej texte, takže ja by som možno ju poprosil, alebo o tú pozitivitu, alebo čo treba teraz. Čo treba? To podľa mňa celkom pozitívne, že ten orloj som ja interpretovala ako výraz chronofóbie, teda strachu z času, strachu zo zmeny, strachu z budúcnosti, lebo reálne to nám teraz berú budúcnosť. Ale chronofóbia má vlastne ešte taký druhý význam, teda má ich niekoľko. Jeden z tých významov je väzenská neuróza, keď sa môžete hýbať len vo vymedzenom čase a priestore, ako keby viac už tá zmena ani nie je možná. A potom tretí význam je aj v teórii umenia. Tým nejako sa v 60. rokoch možno začína to, čo mu hovoríme súčasné umenie, že sme si uvedomili aj v tej našej disciplíne, že čas v umení sa vrství, neprechádza úplne len tak lineárne. Nie sú to príbehy heroické, národné, napríklad, ktoré by sme bývali, mali našej ministerke kultúry predložiť v tejto inštitúcii, a keďže sme to neurobili, tak asi sme dopadli takto krásne, ako sme tu dnes s vami. Ale teda chcem povedať, že Martin to jednoduchým modelom pomníka, ktorý sa točí v melódii na krásnom modrom Dunaji, metaforizoval a priblížil nám aj emotívne. Takže tak. Ďakujeme veľmi pekne. Chcem sa vám veľmi pekne poďakovať za vás všetkých štyroch, aj za to, čo robíte, aj za to, čo tvoríte, aj za to, čo hovoríte a hlavne za to, čo žijete. Michal Horecký, ďakujem veľmi pekne. Ilona Nemec, Lucia Gregorová Stať a Martin Piačík. Ďakujem pekne za túto zaujímavú diskusiu. Budeme pokračovať otvorením a som veľmi rád, že už sa uviedli niektoré práce. Tak ja len v krátkosti chcem vám povedať, že sme sa na tomto priestore, že na tomto priestore sme sa stretli na posledný krát s tým, že chceme sa veľmi poďakovať Starému mestu, že sme mohli tento priestor používať, ale od septembra pôjde tento priestor do takej sanácie a bude tu vznikať kultúrny priestor pre Staré mesto. Takže všetci s radosťou očakávame, že čo tu vznikne. Čo bude s nami umenie nebude ticho, tak vyplýva to z nášho mena, že nebudeme ticho, ale aby sme príliš veľa aj neprezrádzali, lebo minule potom Poli nám preložili príchod pána prezidenta do galérie, tak vám nepovieme, ale zatiaľ sa na 4.9. plánuje otvorenie výstavy, tak vám zatiaľ iba hovorím, že sledujte nás a možno sa niečo dozviete, a možno nie. Ďalej. Chcem sa strašne poďakovať všetkým, ktorí za nami stoja, to, že nám pomáha aj Slobodná národná galéria, zoskupenie ľudí, ktorí odišli z Národnej galérie a ktorí nám veľmi pomáhali v otvorenej kultúre, ktorí tiež ponúkali ich internetové plochy. Veľmi ďakujeme Contemporary Souvenirs, ktorí nám stále podporovali chutným jedlom. Tam mám aj takú jednu myšlienku, rozmýšľam, že či to potom možno ešte poviem. Veľmi chceme sa poďakovať Pink Veil, ktorý nás dnes zvučí, aj ostatným ľuďom, ktorí nás zvučili, ako aj Cyklokoalícia.
Za poriadnu dávku sladkých a chutných elektrónov ďakujeme zmrzlinárni Koun a že máme elektrinu. Ďalej, uvediem tieto priestory. Toto je naša ako keby nová stála expozícia od Franta Böhm, ktorú kurátoruje Eva Kotláriková. A ako som už na začiatku hovoril, je to takou expozíciou všetkých krézieb, ktoré boli zničené a odstránené do Zvolenského zámku. Stále tu máme našu stálu expozíciu Vlajka slobody od Braňa Matisa. Ak sa tam pozriete, možno nie teraz cez tú violončelo, ale v nejakom inom momente, tak tam bude vidno aj náš starý transparent, ktorým sme protestovali pred galériou. Stále vidno ďalšiu našu stálu expozíciu Ivana Šáteková a jej taký večný filozofický maxim konaj tak, aby si nemusel chodiť po kanáloch. A to myslím si, že zaslúži potlesk, to si pozriete potom z boku. A tiež naše expozície Martina Pijačka a spoločné dielo Michala Horeckého a Ilony Nemet, ktorí sú v našich nových priestoroch. Vznikajú tieto priestory ako také huby. Iba taký rýchly nápad, čo ma napadlo, a zase nemusíte so mnou úplne súhlasiť, ale rozmýšľal som, že ako strašne jednoducho hovoriť o tom, že prečo môže byť súčasné a komplexné umenie dôležité. A ja som si tak uvažoval o tom jedle, že ja ako dieťa vôbec som si nevedel predstaviť, že prečo dospelí chcú jesť okrem palaciniek niečo iné. A nejakým časom, ako som bol vystavený iným typom dopamínu, než to, čo ponúka proste tá Nutella, som pochopil, že existuje komplikovanejšie a rafinovanejšie veci, ako tomu svetu sa dá pričuchnúť a privoňať. A ja si myslím, že s tým súčasným uvedením je to veľmi podobné, že je možné neustále ako jesť Nutellu, a tomu tiež mám istý druh vzťahu, ale v nejakom momente si myslím, že je prospešné sa vystaviť tomu rafinovanejšiemu, komplexnejšiemu a po istom čase, ako som aj ako dieťa vnímal, tak tí ľudia aj prestávajú tie palacinky jesť a radšej potom začínajú siahať po tých komplikovanejších, zaujímavejších jedlách. Takže ja si myslím, že je úplne normálne konzumovať takéto jalové a mať ako z toho istý typ radosti, ale sami ľudia zistia, ak siahnu po niečom rafinovanejšom, že krása má ako keby exponenciálny rast, keď človek ako začne sa v tom hrabať. A ja len odporúčam ľuďom, ktorí ostali pri Nutelle, že nech skúsia aj iné veci. Že fakt je ten svet extrémne bohatý. No a takýmto slávnostným spôsobom by som iba chcel otvoriť našu výstavu. My by sme sa ako umenie Nebudeme ticho tiež chceli pripojiť k bojkotu a radi by sme vás vyzvali, aby ste do tejto inštitúcie, ktorá je inštitúcia iba ako budova, ale nie ako hmota a duch a ľudia, tak proste nechodili a ignorovali, lebo nemyslíme si, že to stojí za to. S tým, že nejaká maličká nádej aj v nás ostáva a myslím si, že v nejakom momente tento bojkot aj môžeme zdvihnúť a tá inštitúcia snáď aj niečo asi ostane navždy zničené, ale musíme veriť v tom, že to, čo sa dá obnoviť, tak obnovíme. Tak výstava je otvorená a potom o takú pol hodinku, keď si pozriete, začnú hrať piony a strún. Ďakujeme veľmi pekne. Potom ešte mám pozvať vás na after party na Pink Whale, ktorá je loď pri Dunaji oproti Zuckermandlu.
Tam cesta. Alebo hrubý rám. Bol na druhej strane.